Jednou z víziev, pred ktorými dnes stojí projektový manažment, je úloha vodcu v projektovom riadení. My sme sa dnes stretli v Zlíne, v meste, ktoré je stelesnením industrializácie Československa, aby sme si pripomenuli známe Baťové heslo Dneska fantázie, zítra skutočnosť. Baťa dokázal svoje vízie a svoje inovácie naplniť. Dnešní projektoví manažéri s tým majú však obrovské problémy. Svet od čias Baťu sa zmenil a dnešný svet je podstatne zložitejší, ako bola tá priemyselná éra, v ktorej sa Baťa teda zrodil a v ktorej vyrastal a pôsobil. A preto je nevyhnutné dnes sa pozrieť na mnoho vecí aj iným spôsobom a inovovať určitý prístup k projektovému riadeniu a inovovať aj pohľad na operatívne riadenie firiem. Je verejným tajomstvom, že väčšine organizácií sa dnes nedarí implementovať svoje stratégie. Štatisticky to vychádza tak, že len 10% stratégií, s ktorou firmy prídu, sa v reáli podarí aj implementovať. Problém je v tom, že väčšina firiem nerozumie významu projektového riadenia v jeho úlohe pri implementácii stratégií. Implementácia stratégie je v princípe projektová úloha, pretože je to neštandardný proces. A dobrý projektový manažer, ktorý dokáže túto stratégiu aj implementovať, je ten najcennejší zdroj vôbec, aký firma môže mať k dispozícii. Bohužiaľ, firmám sa nedarí nachádzať dobré projektové talenty a je veľmi ťažké nájsť dobrého projektového manažera, ktorý dokáže byť nielen dobrým projektovým manažerom, ale predovšetkým dobrým vodcom a ustáť teda ten tlak a tie požiadavky, ktoré na ňo tá organizácia kladie. Sú to požiadavky nielen manažerského charakteru, ale aj otázky manažovania ľudí, otázky manažovania financií, odborné problémy, ktoré by mal ten projektový manažer riešiť, zavádzanie procesného riadenia a mnoho ďalších víziev.